Špičkoví českí herci v hlavných úlohách. Veronika Žilková, Klára Isová, Svetlana Nálepková, Pavel Kříž, vynikajúci režiséri a silný tím choreografov, tanečníkov a osobností českej tanečnej scény sa postarajú o jeho autenticitu a mimoriadnu kvalitu. Prvý krok je nielen o tanci, talentoch a veľkých ambíciách, ale aj o kráse, trendoch či o tom, ako nebyť obyčajný.